Toto je najhorší spôsob, ako si môžeš aplikovať bronzer. Vyzerá to neprirodzene, ťahá to dole tú tvár a vyzerá to ako machula. Čiže ešte keď si dáš aj viac toho bronzeru, nevyzerá to. Ak chceš vedieť, ako správne aplikovať bronzer, aby to dobre vyzeralo, tak chytíš takto si prsty, čiže ideš na začiatok ucha a tuto koniec obočia. Čiže takto si robíš také a urobíš si s bronzerom také Bčko. Takto. A teraz si to vyblenduješ smerom do hora. Čiže takto môžeš vidieť ten rozdiel. Padá a toto je také liftingové a nevyzerá to ako machula. No a tu môžeš vidieť rozdiel, čiže tuto je to tak smerom ťahané dole, čiže taká väčšia troška machula a tuto môžeš vidieť, že je to viac, ako by som povedala, taký jemný lifting si vieš urobiť a vyzerá to o dosť lepšie, prirodzenejšie. Dajte mi vedieť, ako sa vám to páči a či vám toto video pomohlo. Vyber si svoje obľúbené odtiene, čo sa mi veľmi páči, sú krémové, multifunkčné a vieš ich použiť na pery, ako kontúrku a očný tieň.